je úplně výborně. To je nejlepší škola, které jsem se učila. V Rusku a na Slovensku. Není s nimi, tými žákmi, tyto triedy nuda. Je vždy zábava v této triede. Teraz jsme Ačka, jsme spolu, jsme rodina. O, dobré tam, úplně super. A je tam nějak bláznivo. Je tam úplně úžasné, úžasné ľudia. Úžasná triedna. Jako kedy, občas je tam velký hluk, nic nepočujem. V triede je tam veľmi dobrá atmosféra. Ja sa tam cítim veľmi príjemne, lebo niektorí ľudia mi to veľmi spríjemňujú. No tak, v triede sa mi páči veľmi. Máme tam aspoň tak z časti dobrý kolektív, dobrú učiteľku a dobrý kamarátov. Páči sa mi v triede dobre, lebo tu mám veľa kamošov a nemám tu nejakých vyslovene nepriateľov, takže vzťahy v triede sú dosť dobré. No, mám vzťahy v triede docela dobré, až na to, že sa tu niekedy také klebietky malé vynášajú. Rodinné a som veľmi šťastný, že v tej triede som. To je aj fakt už super, že si pomáhame, napríklad keď niekto nemá úlohu, no tak si požičame učebnicu. Ten vzťah v triede, máme tu zobavy. Vzťahy v triede sú takže aj dobré, ale nie každý má každého rád, nemyslím si, že by to bolo dobré. Páči sa mi tam veľmi. Je tam sranda, ale niekedy až moc veľká. Je tam úplne crazy, občas tam bojím o holý život. Tak akože je to v pohode podľa mňa, niekedy sú tam hladky, ako som už hovorila, ale aj dobre, dobre, že sme sa aj spojili, Ačka, Bčka, tak. Veľmi super, je tam veľmi pozitívna nálada. Máme super spolužiakov a cítim sa niekedy ako v škôlke. Nie je to zle, pokiaľ tam neviem proste ako keby, že dajme tomu neporiadok, alebo niektorí sa prekrikujú a musí to potom učiteľka všetkých stíšiť. Vôbec si to nepáči. Bála som sa. Bála som sa, lebo to bola moja prvá trieda, čo som dostala malých krpcov. Vrúcný. A až chorý by som povedala. Bola, ale mala som dosť času sa si na to zvyknúť. A myslím, že aj dobre, že sa to takto, že to takto dopadlo. Lepšie než vy. A čo je to? Ja 10 na, akože 10 z 10, však. Ja myslím, že 11. Ako sa bežne cítiš v kruhu? Ako sa bežne cítim v kruhu? Mm-hmm. No ja sa cítim veľmi príjemný. Hej? No, hej. Aké máš pocity za 6. ja? Vždycky prekvapujúco. A zmiešané? Áno, zmiešané, ale väčšinou sú pozitívne. Veľmi pozitívne. Prečo chodíš práve k nám? Pretože osobne aj mám tam sestru, ale to je menší dôvod. Hlavne kvôli tomu, že sme sa spoznali cez ŠVP. Sometimes I lay under the moon, I think God I'm breathing, and I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will pay. One day.
and we'll play.